Teraz na inú tému. Žijúci vojnoví veteráni z Nového Mesta nad Váhom a okolia boli ocenení čestnou medailou Martina Glváča. Tento rok sa vyznamenania ministra obrany dočkalo viac ako 60 priamych účastníkov druhej svetovej vojny. V rámci 70. výročia Slovenského národného povstania si ministerstvo obrany ustilo pamätníkov tohto dôležitého medzníka v histórii našej krajiny. Ocenenie v podobe pamätnej medaily si vyzdvihlo viac ako 60 pamätníkov protifašistického odboja. Ministerstvo teda odovzdalo vyznamenania všetkým tým, ktorí sú nositelia 255-ky, alebo tí, ktorí pomáhali počas druhej svetovej vojny partizánom, vojakom rumunským, vojakom Červenej armády a tak. 255-ka sú označení, alebo dostali tieto ocenenia všetci tí priami účastníci, a ktorí pomáhali počas druhej svetovej vojny. Na slávnostnom oceňovaní sa zúčastnili aj primátor mesta Jozef Trstenský a viceprimátorka mesta Kvetoslava Hejbalová. Je to pekné zo strany Ministerstva obrany Slovenskej republiky a aj oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, že si spomenuli pri príležitosti 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny na tých ľudí, ktorí sa zúčastnili priamo bojov druhej svetovej vojne, pretože títo ľudia si našu pozornosť určite zaslúžia a nikdy nesmieme zabudnúť na to, čo urobili pre nás. Takže patrí im naše poďakovanie, naša vďaka všetkých, ktorí dnes tu môžeme žiť v slobodnej krajine. O kultúrny program sa postarali členovia folklórneho súboru z neďalkej obce Pobedím. Skadia, že si šuhajíček maľovaný, skadia som, skadia som, slovenského rodu som, duša moja. V mene ministra obrany Slovenskej republiky Martina Glváča pamätnú medailu odovzdával Richard Zimány zo sekcie ľudských zdrojov rezortu obrany. Týmto spôsobom si chceme uctiť ľudí, ktorí v tých ťažkých rokoch vojny a národného oslobodenia priložili ruku k dielu a podielali sa na oslobodzovaní našej vlasti. Medaily sú postupne v jednotlivých slovenských regiónoch slávnostne odovzdávané aj v spolupráci so samosprávami, štátnou správou a Slovenským zväzom protifašistických bojovníkov. Vážim si toho. No to sa nestáva často, že? No a tak som spokojný. No. Prežil som to, no a teraz som tu. Človeka to poteší, že si spomenú. Už, my sme už stará generace, takže to je vzácnosť pro nás. Je to určitá pozornosť od ministerstva obrany, že nezabúda na nás, ktorí sme boli priamými účastníkmi druhej svetovej vojny. V rámci Slovenska prevzalo pamätnú medailu celkovo viac ako 1700 odbojárov, pričom ocenení boli všetci žijúci účastníci protifašistického odboja. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.